Pozdravujeme prievickú basketbalovú rodinu, nová sezóna nám už klope na dvere, nový ročník sa rozbieha a s tým, ako je už všetko v podstate v plnom prúde, tak sa poďme pozrieť na aktuálne témy aj s majiteľom klubu BC Prievidza, s pánom Jánom Millerom. Dobrý deň. Dobrý deň. Vy ste povedali po skončení tej minulej sezóny, keď sa vrátim k vašim slovám, že to bola najúspešnejšia sezóna pre BC Prievidza za posledných 10 rokov. Výsledkovo bola to prvá trofej po 6 rokoch, zisk slovenského pohára, veľký úspech v Európe, postup do top 16 európskeho pohára FIBA a napokon ten taký horký záver tej ligovej sezóny. Teraz, keď už ste mali čas to všetko vstrebať, aké pocity vo vás ostávajú a čo vám to dalo po tej vašej rookie nováčikovskej sezóne v role majiteľa klubu do tej sophomore season, do tej ďalšej sezóny? Áno, bola to pre mňa nováčikovská sezóna. Veľmi veľa, nielen ja, ale celá organizácia sme sa naučili. Určite do tejto sezóny sa posunieme skúsenejší. Hodnotíme ju veľmi pozitívne a úspešne. Bola by veľkou chybou, ak by sme vypadnutie v semifinále s Levicami považovali za neúspech, pretože je veľký rozdiel medzi sklamaním a neúspechom. Treba sezónu vnímať komplexne a áno, donesli sme trofej do Prievidze, boli sme vyzývateľom tak, ako sme chceli byť a posunuli sme sa medzi najlepších 16 v Európskom pohári FIBA. To bol naozaj veľký výsledok, na ktorý bude chcieť určite klub nadviazať aj v tejto sezóne, ale k tomu sa dostaneme postupne neskôr. Tá práca na tom vlastne budovaní tímu a celkovo na vytváraní pevného základu pre ďalšiu sezónu sa začala, dá sa povedať, ešte pred koncom toho predošlého ročníka, keď ste vlastne pracovali či už na získavaní nových hráčov, na tých posilách, ktoré sme postupne predstavovali, ale aj na posilnení celej organizácie. A to sa netýka len A-tímu, ale teraz, keď sa budeme venovať tomu letu a procesu, ktorý máte za sebou, opäť ste vycestovali napríklad aj do Las Vegas spolu s Mattom Hauferom, čo si možno mnoho ľudí predstavuje, že tam idete vlastne si niekde ako do obchodu, vybrať tých hráčov, sfinalizovať nejaké podpisy, ale vieme, že tá realita vie byť iná. Keď mi to Matt Haufer opisoval, že to je vlastne minimálne 10 hodín každý deň rôznych basketbalových aktivít. Tak skúste opísať, ako asi vyzeral ten váš program v Las Vegas a vlastne s akými poznatkami ste odtiaľ tento rok odchádzali. Čo je zaujímavé, spomeniem tú rookie season najprv, pretože samozrejme ja som sa veľmi rýchlo a veľmi veľa chcel naučiť a navnímať celú tú problematiku basketbalovú. To znamená, že keď Matt Haufer pravidelne každý rok, ja neviem, či 7 či 8 rokov po sebe chodil do Las Vegas, kde by som to nazval také basketbalové expo, kde máte veľtrh tých hráčov a anybody who is anybody, to znamená každý, kto niečo znamená v basketbale, tak tam je. A chcel som to nasať, naučiť sa, vnímať. No a keď sme boli asi prvý deň v Las Vegas, tak mi prišla obrazová správa od Laca Garaja, generálneho manažera Levíc, kde mal nahodené udice a on hovorí, ja už mám tým hotový, ja už môžem ísť na kapre. A my sme ešte len začínali. Takže to bolo veľmi inšpiratívne a vtedy som pochopil a vlastne som si s ním písal, že teda Laci, ale keď nad tým premýšľam, to znamená, že ty máš hráčov, ktorých si chcel, niektorí zostali. A on že ale to znamená, že za peniaze, ktoré chceli oni. To znamená, že máš vysoký rozpočet. A to znamená, že áno, robia tam skvelú prácu, ja mám veľký rešpekt voči levickej organizácii. Tento rok to bolo opačne. To znamená, my už nešli sme do Vegas vyberať hráčov, práve naopak, my sme išli robiť networking, išli sme robiť nadväzovanie vzťahov, komunikáciu. Vy mnohých tých hráčov idete pozrieť a možno ich podpíšete o 3 roky, veď k tomu sa dostaneme. Ale tentokrát to bolo tak, že už keď sme prileteli do Las Vegas, tak už sme mali hotový roster. A tam už sa len jednalo o dotiahnutie detailov jedného posledného hráča, ale vlastne my sme mali hotovo a už sme to len na sociálnych sieťach postupne oznamovali a tým pádom som si dovolil teda priateľsky poštekliť Laciho Garaja, že teda tentokrát ja môžem ísť na kapre a máme hotovo. Ale je to znovu, hej, motion creates motion, to znamená, my sa učíme, posúvame sa a áno, tento rok Las Vegas bolo veľmi o networkingu, bolo veľmi o komunikácii s inými organizáciami, agentami, scoutami, kde vlastne to najdôležitejšie pre nás ako organizáciu je postupné budovanie reputácie. Základ, silný základ toho tímu a toho súpisky pre ďalšiu sezónu tvorí slovenské jadro, ktoré vlastne bolo postavené ako prvé a neviem, či si spomeniete, kedy naposledy mala Prievidza toľko aktívnych reprezentantov na súpiske. Či už je to
Jakub Mokraň, na ktorého návrat sa veľmi tešíme, či je to Matúš Hronský, ktorý sa vrátil z Ameriky a hviezdí už v drese národného tímu, kde bol vo svojich vystúpeniach najlepším alebo druhým najlepším strelcom, Dalibor Hlivák, ktorý sa už stal stálicou a veľmi dôležitou súčiastkou národného tímu. Aj Maroš Želizňák odviedol kus dobrej roboty, keď vlastne nahrávame tento podcast 48 hodín necelých po tom zápase a víťazstve nad Angolou. David Novák, ktorý je stále v tom širšom okruhu reprezentácie. A popri nich tu máme ešte tú skúsenosť Mareka Jaša. Môžu sa práve ešte tá mladšia generácia postupne stať takými piliermi a dlhodobými tvárami klubu, ako je dnes v súčasnosti Marek Jaš? No, veľmi si to prajeme a určite je to cieľom organizácie. To znamená, že to, po čom prievidský divák túžil, my sa snažíme realizovať. Dnes vlastne dokážeme rozlišovať slovenských hráčov rovnako, ako sa rozlišujú v NBA. Je rozdiel medzi NBA playerom a je rozdiel medzi franchise playerom. Hej. Franchise player znamená, že to je ten hráč. To je ten hráč, tá tvár tej franšízy, tej organizácie. A tak ako bol dlhé roky tvárou organizácie Marek Jaš, tak by sme boli radi, aby tvárou organizácie boli Prievidžania. Tým chcem povedať, že už napríklad Dalibora Hliváka považujeme za Prievidžana aj s ohľadom na jeho romantický vzťah, ktorý on má, takže dúfam, že aj on sa už cíti byť Prievidžan. A budeme veľmi radi, keď sa nám podarí udržať čo najdlhšie a nazvem to prievidské trio Mokráň, Hronský, Hlivák. Vôbec by mi nevadilo, keby sme ich nazývali Splash Brothers a bude sa im dariť. Zároveň my sme veľmi radi za Maroša Želizňáka. Jeho práca s ním sa ukázala teraz aj v reprezentačnom zápase proti Angole. Mario Iring mu tam prihral takú fancy prihrávku a podľa mňa pred 2 rokmi by mu ešte vypadla z rúk, dnes ju s prehľadom chytil, zakončil, ale to oveľa dôležitejšie je to, čo od Maroša očakávame. A to je ten fight. On bojuje, on je pracovitý, chce, ja som krátko rozprával aj s reprezentačným trénerom pánom Vidinom po zápase s Angolou. Je to veľký výsledok, veď Angola je majster Afriky z roku 2025. 9 hráčov, ktorí vo finále majstrovstiev Afriky hrálo proti Mali pred rokom, tak 9 hráčov tu hrálo proti našim. Takže to je veľký výsledok a Maroš mal v plus minus bodoch mal plus 22 bodov. To znamená, keď Maroš bol na palubovke, tak sme vyhrávali o 22 bodov proti Angole. Takže určite budeme radi, keď budeme mať koncepčné, dlhodobo stabilné to slovenské jadro. My sme ochotní do slovenských hráčov investovať. My sme ochotní a chceme ich ďalej rozvíjať a byť vlastne studnicou hráčov pre reprezentáciu. To je náš cieľ. A špeciálnu hodnotu pre nás samozrejme majú Prievidžania. Veľkou posilou pred novou sezónou aj do tohto slovenského jadra, do tej kostry tímu bol Matúš Hronský, ktorý sa vrátil po 7 rokoch, ktoré strávil v Spojených štátoch amerických a pri ňom nie je úplne tajomstvom, že bol o neho veľký záujem aj z iných klubov, predsa slovenský hráč z NCAA s jeho kvalitami, tak už teraz vidíme, akou je posilou hneď pre náš národný tím. Ako sa ho teda podarilo priviesť do Prievidze, vôbec kedy celý tento proces začal? Skôr ako sa dotknem Matúša Hronského, nesmieme zabudnúť na Jakuba Mokráňa, lebo tak ako bol teraz obrovský záujem o Hronského, tak bol obrovský záujem o Jakuba Mokráňa až do chvíle, kým si spravil zranenie. V momente, keď si spravil zranenie, tak sa nikto o neho nezaujímal. A Jakub Mokráň môže mať pre nás nesmiernu hodnotu. Je pracovitý, je výborný obranca na pozícii 4 a mal zaujímavo rozbehnutú kariéru z Českej republiky, kde sa stal majstrom Českej republiky, sa presunul do Španielska, do San Sebastianu. A bolo to riziko, ktoré som povedal, že teda my budeme ochotní podstúpiť. A my máme veľké očakávania, to znamená, že vlastne, aby to nezostalo tak nejak akože nepovšimnuté, že vlastne síce sme ho nepodpísali teraz, podpísali sme Jakuba pred rokom a rok na sebe pracoval, zlepšoval sa, dostával sa z toho zranenia, bolo to ťažké zranenie, to sú zranenia, ktoré dokážu ukončiť kariéru, je vo výbornom shape,
Ešte nehral 5-5, ale je vo výbornej kondícii, vo výbornom shape, vyzerá ako fitnessák, rovno môže ísť na pódium, takže máme veľké očakávania. No a keď sa pýtate na Matúša Hronského, áno, bol veľký záujem. Treba férovo povedať, že my sme mali výhodu v tom, že Matúš mal veľkú motiváciu ísť domov. On 7 rokov nebol doma na Vianoce, to znamená, mal veľkú motiváciu ísť domov, ale nebolo to zadarmo, to znamená, že my sme si museli zaslúžiť Matúša. A my veríme, že sme si ho zaslúžili, pretože prvá dôležitá vec je, my sme Matúšovi ukázali rešpekt a úctu tým, akú ponuku sme mu dali. Pretože tváriť sa, že niekoho chcem a prejaviť mu dešpekt tým, koľko málo mu ponúkam, ja ako hráč mňa by sa to dotklo. A zvlášť, keď on už ukázal v reprezentácii, napríklad v zápase proti Portugalsku, keď bol najlepší strelec, že teda vie, má kvality a predovšetkým, čo my veľmi oceňujeme, Matúš chce veľmi pracovať. Veľmi chce pracovať. A ďalej, čo rozhodol záujem. Pretože pri náborovom rozhovore s ním rozprával aj Gerrit Murray, aj Matt Haufer a mal aj iné rozhovory a tie rozhovory boli veľmi povrchné, kde pri tých iných rozhovoroch iné kluby netušili, aké on má v Spojených štátoch čísla, kde v systéme by ho použili, akým spôsobom ho chcú rozvíjať. Toto všetko Gerrit Murray aj Matt Haufer presne do čísla, do bodky vedeli. Oni presne ovládali jeho hru, presne ovládali jeho čísla, presne vedeli, kde ho chceme použiť, akým spôsobom, ako ho chceme rozvíjať, a to Matúšovi podľa mojich informácií veľmi imponovalo a to pomohlo rozhodnutiu, že je v Prievidzi. Sledovali ste vlastne aj teraz ten posledný výkon Matúša Hronského pri tom spomínanom víťazstve nad Angolou a keď vlastne najlepším strelcom zápasu je prievidský odchovanec a dlhodobo najlepší slovenský basketbalista Vlado Brodziansky, hneď za ním v tej streleckej listine je Matúš Hronský. Aký pocit ste mali, teraz nemyslím len ako majiteľ prievidského basketbalového klubu, ale ako v podstate hrdý Prievidžan? Samozrejme, že teda je to hrdosť, nesmieme zabúdať na Dalibora Hliváka, pretože nemal veľa minút proti Angole, pretože sa vyfauloval, ale hral veľmi zodpovedne a kvalitne proti Kosovu na konci dňa, veď on rozhodol ten zápas proti Kosovu. To znamená, je tam cítiť veľmi silná prievidská stopa, sme na to pyšní. A na konci dňa, veď o to nám išlo. Ja keď som vstupoval do basketbalu, tak som chcel prostredníctvom Prievidze pomáhať slovenskému basketbalu a to si myslím, že sa dnes deje. A nechcem to zakríknuť, lebo hovorí sa, že outcome is a distraction, čo znamená, že výsledok vie vlastne distraktovať, ako keby rozptylovať. My sa musíme sústrediť na proces. My sme na začiatku cesty, nerozptylujme sa, zároveň, aby sme znovu nezabudli aj na výborný výkon proti Angole Maroša Zelizňáka. To znamená, u nás v Prievidzi vytvárame vysokopracovné prostredie. A tí hráči, tí tréneri, ten stav, ktorý chce pracovať, nepochybujeme o tom, že sa bude zlepšovať a potom prídu výsledky, ale my sa musíme sústrediť na proces. Skvelý pohľad pre prievidských divákov bol aj keď sledovali vlastne úvod zápasu v základnej päťke, prievidský odchovanec Brodziansky a traja aktívni hráči BC Prievidza, všetci, ktorí boli vlastne aj na súpiske a celkovo to víťazstvo nad Angolou, niekto si povie dobre, je to prípravný zápas, ale Angola v súčasnosti 30. druhý tým sveta, my sme v podstate o vyše 30 priečok za nimi a keď sa aj pozrieme na tú bohatú históriu basketbalovú, ktorú Angola má, veď to bol tým, ktorý bol vlastne prvým súperom amerického Dream Teamu na olympiade v 92. pravidelný účastník veľkých podujatí, minuloročný víťaz afrického šampionátu, tak to víťazstvo naozaj má svoju váhu. Ide do sveta. Africké tímy sa veľmi zlepšujú, africké tímy neustále vlastne sa skvalitňujú a sú veľmi kompetitívne v rámci svetového basketbalu. A my máme pomerne blízko nejakú konektivitu k Angole aj cez Eduarda Andreho, pretože minulý rok vlastne sme mali aj Eduarda Andreho, ktorý pochádza z Angoly. Zároveň mal britský pas a vždy, keď sa povie Angola, tak si spomeniem, pretože ako chlapec som bol fascinovaný Dream Teamom v 92. v Barcelone, kde prvá tlačová konferencia, ktorú mal Dream Team, tak Charles Barkley odpovedal na otázku, že teda what do you know about Angola? Čo vieš o Angole? A on hovorí I know nothing about Angola, but I think Angola is in a big trouble. Neviem nič o Angole, ale myslím, že teda Angola je vo veľkých problémoch. Porazili ich, myslím, o 68 bodov. Čo bolo zaujímavé z tohto zápasu, že Američania trafili len 2 trojky. To je zaujímavé, ako sa ten basketbal zmenil, vtedy sa ten basketbal hral úplne inak. Dneska proste, keď nemáte strely z perimetra, tak vlastne nemáte šancu.
Áno, obrovský rozdiel, vlastne Američania 9 krát len vystrelili za celý zápas, dali 2 trojky, aj tak úplne zničili tú Angolu a práve Charles Barkley bol aj najlepší strelec tohto duelu s 24 bodmi. Ale spomenuli ste práve aj Eduarda Andreho a to sa vlastne môžeme pozrieť aj na stavbu tohto ročného týmu, lebo ako sme hovorili o tom slovenskom jadre, tak tým vlastne prvou skladačkou v rámci tej zahraničnej kostry mal byť práve Eduardo Andre, ktorému žiaľ zranenie mu zobralo tú minulú sezónu, vrátil sa až tesne pred play-off, kde ukázal tie náznaky svojho potenciálu, mal mať kontrakt platný na ďalšiu sezónu a práve veľa fanúšikov zaujíma, čo sa teda stalo, prečo Eduardo Andre nepokračuje u nás, ale napokon prestúpil do Belgicka. V prvom rade chcem povedať, že mňa celá situácia ohľadne Eduarda Andreho mrzí. Od začiatku do konca. Je to nie je úplne... Ako predstavoval som si to úplne inak, tak poviem. Hej? Je to ďalší príklad toho, ako som získal skúsenosť, pretože Eduardo bol rookie s vysokým potenciálom, s vysokou mierou atleticity. On bol pracovitý. Žiaľ, on už proti Cibone Zagreb to predkolo hral zranený. On sa nám zranil v tréningu. Mal potrhané rameno. A vtedy sme diskutovali s Mattom Hauferom, my sme mohli ukončiť kontrakt, poslať ho preč. Problémom by bolo, že vlastne v Británii funguje zdravotníctvo trošku inak ako u nás. Jemu by trvalo približne 5 až 6 mesiacov, kým by sa v tom čakacom liste dostal na operáciu. My sme mu ponúkli, že mu vieme operáciu vybaviť za týždeň u najlepšieho ramenára na Slovensku v Bystrickej nemocnici u pána Lukáča. S tým ale, že nám podpíše kontrakt za tých istých podmienok aj na ďalšiu sezónu. To znamená, že my investujeme do teba, ty investuješ do nás, bude to mini situácia, budeš s nami môcť pracovať a tak ďalej. On bol za to mimoriadne vďačný. Všetko vyzeralo skvele. To znamená, on pracoval, zlepšoval sa a už keď prišiel na palubovku tréningovú a trhal tú palubovku, tak ju trhal presne 22 minút a potom si spravil ďalšie zranenie. Takže nakoniec prišiel až na playoff. No ale spomeňme si na zápas s Komárnom, kde dominoval, kde nám vyslovene ako pomohol zdemolovať Komárno. A spomeňte si na timeout trénera Iliča z Komárna, kde hovorí this guy didn't play 8 months and he's killing us. Hej, že nehral 8 mesiacov a nás to zabíja. Žiaľ, stala sa situácia, ktorá sa priznám, že mne trošku unikla a až so stupom času som sa ju dozvedel vlastne celý ten obraz, čo sa stalo. V zápase 4, ktorý sme hrali na prievidskej palubovke, som sedel na kurci s Vladom Brodzianským. A bola situácia, kde vlastne on bol pod košom, nepáčilo sa mu nejaké rozhodnutie rozhodcu a v priebehu hra ďalej bežala. On začal komunikovať s rozhodcom, otočil sa, prestal dávať pozor. A už si nespomínam, či to bol Hlivák alebo Trey Thomas, ale vlastne on bol k dispozícii. To znamená, oni mu posunuli loptu, tým, že on sa nedíval a tam papuloval rozhodcovi, tak vlastne my sme strátili loptu. Gareth Murray sa naštval a ja som drgol Brodzianského, to čo predvádza, to čo má byť toto? Hej? Toto je niečo, čo je absolútne nepripustné, proste to nemôže urobiť. Takže Gareth ho dal dole, ho vystriedal. A tým to, čo som ja videl, skončil. Videl som, že spravil chybu, hovorím, dobre, daj mu spätnú väzbu, tak to sa nemôže správať. A išiel dole a on potom vlastne talk back, on vlastne vypindal naspäť Garethovi Murraymu. Takže sadol si nakoniec z lavičky, bol tam zdutý a my sme hrali ďalej. Gareth potreboval vystriedať Maroša Zelizňáka, pretože my sme stále boli ešte v hre. Ešte sa s tým zápasom dalo niečo urobiť. Trey Thomas navzdory bolestiam a zraneniam odohral ten zápas, hej, s opuchnutým kolenom. To znamená, to nebolo o tom, že by sa niekto na to vykašľal. Naozaj, že všetci ako išli do toho náplno v rámci možností s vylúčeným Noahom, so zraneným Bishopom, so zraneným Luisom. A to znamená, Gareth sa rozhodol, že Eduarda Andre ho vráti naspäť na palubovku, ten mu vypindal naspäť. Tak sa Gareth naštval a poslal ho do šatne, kde on odmietol a nešiel. No a my sme čakali, že dobre, bol si v emóciách, stalo sa, proste OK. A príde, ospravedlní sa, ideme ďalej. Na konci sezóny Matt Haufer a Gareth Murray mali výstupné rozhovory s hráčmi, všetky prebehli bez problémov, jediný s problémami prebehol Eduardo Andre. On sa cítil byť ukriúdený, dotknutý a urazený, ako si to dovolil Gareth Murrayho vystriedať na základe toho, čo on urobil a jednoducho ako Gareth prišiel s tým, že on s ním ďalej pracovať nebude. Že to je chyba charakteru a ja jednoducho nepôjdem proti trénerskému stafu. To znamená, pre klub, v tomto prípade pre mňa, je to strata peňazí, mrzí ma to,
Je to skúsenosť. Následne sa to prejavilo tak, že napríklad on s britským pasom mnoho britských tímov telefonovalo, pretože tie kluby, keď niekoho rekrutujú, tak zistujú tú reputáciu toho hráča, zistujú si tú spätnú väzbu, ako sa pracovalo a tak ďalej. A na každého hráča my sme mali len pozitívne slová, čo sa prejavilo potom v ich ďalších podpisoch. A my sme boli veľmi úprimní, čo sa týka Eduarda, a sme povedali teda, kde bol problém. Takže britské týmy ho nepodpísali. Nakoniec teda podpísal Charleroi, je v Belgicku. Tí to riskli. Predsa len. Je nedostatok vysokých, je talentovaný, je atletický, čiže tieto basketbalové kvality tam sú a má tam vysoký upside, ale teda z hľadiska jeho správania sme boli sklamaní. To sú zákulisné informácie, ktoré určite fanúšikov zaujmú. Eduardo André teda v našom týme pokračovať nebude, ale v tejto chvíli už je celá súpiska už v podstate dlhší čas kompletná a príprava už oficiálne odštartovala a môžeme sa pozrieť práve na to, ako ste skladali ten tým, ale začneme ešte vlastne pri tej minuloročnej kostre, pretože vy ste v závere predošlého ročníka spomínali, že je tam nejaká teoretická šanca, že by ste mohli jedného, možno dvoch hráčov udržať. Bolo jasné, že viacerí hráči po dobrej sezóne budú mať veľmi dobré ponuky z kvalitnejších súťaží, tak môžete prezradiť, o koho išlo a či tam aj prebehli reálne nejaké rokovania, že ste sa pokúsili niektorého z tých minuloročných hráčov udržať? My sme mali veľký záujem o Treja Thomasa. Trey Thomas sa v šatni choval ako najväčší profesionál, bol mimoriadne vďačný, pracovitý, bol výborný chlapec a my sme minulý rok s ohľadom na zranenia nemali dostatočné množstvo ballhandlerov. A to sa potom prejavilo práve keď sme mali tie veľké zranenia, časté zranenia, tak vlastne pomaly Trey Thomas mal hrať rozohrávača, ktorý vlastne nebol ballhandler, on nebol rozohrávač. A tomu znižovalo vlastne aj úspešnosť, štatistiky a tak ďalej. Ľudia sa pýtali, čo sa s ním stalo. No nič sa s ním nestalo. On musel plniť rolu, na ktorú sme ho nepodpisovali, ktorá nebola jeho rola. Takže to bolo náročné. On sa veľmi zlepšil v priebehu sezóny, predovšetkým napríklad v výbušnosti a atleticite, kde napríklad vo finále slovenského pohára proti Leviciam kľúčový útok, kedy James Bishop vnikol, Trey Thomas urobil backdoor, on mu zhodil loptu a on zadankoval. A ešte 4 mesiace dozadu by išiel na layup. To znamená, že my naozaj s nimi pracujeme a zlepšujeme ich. Čo tým chcem povedať? Trey Thomas, my sme ho stiahli z gruzínskej ligy. On hral v finále gruzínskej ligy, hral za finalistu gruzínskej ligy v Tbilisi a my sme ho stiahli ku nám a u nás bral 3,000 eur mesačne. A my sme mu povedali, že teda pokiaľ je možnosť, aj s agentom sme sa rozprávali, on bol veľmi spokojný v Prievidzi, či by mohol zostať. A jeho reakcia bola: chlapi, ja som mimoriadne spokojný v Prievidzi, rád by som tu zostal, lenže už dnes mám ponuky z Maďarska, z Rumunska za 7,000 mesačne. Ak by to dorovnáte, rád tu zostanem. No a to je odpoveď všetkým fanúšikom, ktorí kritizujú to, že nedokážeme udržať. To je otázka ekonomiky, to je mimoriadne náročné. Vy vlastne, vlastne, to je dôležité si povedať, Slovensko nie je zaslúbenou zemou, nie len pre importov, ani pre našich hráčov. Ja verím tomu, že napríklad Matúš Hronský sníva o angažmáne typu Vlado Brodziansky. Vlado Brodziansky proste zarába veľké peniaze teraz v Ázii, pretože tá Ázia má veľké možnosti. A vlastne to sú možnosti, ktoré si žiaden slovenský klub aktuálne nemôže dovoliť. To znamená, že to nie je len v súvislosti s importami. To je v súvislosti s ambicióznymi slovenskými hráčmi. Pokiaľ by prišla lepšia ponuka, Abraham tiež chceli do zahraničia. To znamená, to nie len u nás. A tým pádom nás by to stálo veľa peňazí. Trey Thomas dostal veľmi dobrú ponuku napríklad do Nemecka, do Heidelbergu. Nakoniec skončil v Kosove za 9,000 mesačne. To znamená, že keď príde sponzor alebo divák, ktorý takto na stôl položí 100,000 a povie: tohto hráča by som bol rád, keby tu zostal, urobíme prvé posledné, aby sa to podarilo. V opačnom prípade my nemáme šancu. Joe Toussaint podpísal majstra Švajčiarska. Kde chcete súťažiť s majstrom Švajčiarska? Sage Tolbert podpísal Japonsko. Tie japonské dievčatá budú zbožňovať, že vlastne je to exotika, on rád cestuje, bude tam zarábať veľké peniaze. Nigel Smith podpísal Abaligu, ide do Krka, Novo Mesto. Zase, to sú násobky toho, čo brali u nás. Noah Reynolds mal vynikajúcu nováčikovskú sezónu a bol veľmi vďačný u nás a podpísal poľský Štetín. To sú násobky
Aj Poľská liga má oveľa väčšie možnosti, ako máme my. Zhodou okolností poľský Štetín bude hrať Európsky pohár FIBA v skupine proti Nitre, to znamená, my budeme mať možnosť Noah Reynoldsa vidieť. A ešte jedna dôležitá vec, Noah Reynolds nám pomohol pri nábore nášho súčasného pivota, pretože majú jedného agenta a dal veľmi dobré odporúčania na prievický klub. To sú veľmi zaujímavé informácie zo zákulisia. Poďme sa teda pozrieť na tú súčasnú súpisku a na to vlastne, ako ste ju postupne začali budovať. Poznáme už ten trénerský štýl Garretta Murrayho, vieme, aký basketbal vyznáva, tú typológiu hráčov, tak keď ste si vlastne hodnotili tú minulú sezónu, aké zmeny ste sa rozhodli urobiť pred touto sezónou, čo sa týka tej typológie hráčov, aké typy hráčov ste vyhľadávali, kde ste identifikovali možno tie faktory, ktoré chýbali tomu minuloročnému tímu, aby bol ešte úspešnejší? V prvom rade, keď sme si vyhodnocovali minulú sezónu, tak sme začali staffom. To znamená, my sme investovali do staffu, pretože Garrett Murray mal veľký dopyt po asistentovi, ktorý by ho dokázal challengeovať, po asistentovi, ktorý dokáže, a to bol aj môj dopyt, mať trénera, ktorý dokáže riadiť celú športovú zložku vrátane akadémie, a to dnes máme v podobe Andreja Červenku. Zatiaľ zo všetkých podpisov, ktoré sme urobili, vrátane hráčov, ja osobne som najviac nadšený z podpisu z Andreja Červenku a z toho, akým spôsobom pracuje, akým spôsobom komunikuje, akým spôsobom reportuje, aký má hneď od začiatku vysokú mieru ownershipu, ako mu záleží na organizácii, na developmente, rozvoji. S ním je to dnes úplne iná organizácia. My ďalej chceme rozvíjať Sura. To znamená, že tréner Suriak sa posunie na pozíciu druhého asistenta, bude robiť videá, bude mať na starosti tým U20, U23 pod dozorom pána Červenku. Zároveň sme posilňovali ďalších asistentov trénerov a zúčastnených trénerov na tréningoch, kde máme profesionálnych trénerov, mladých chlapcov Slovákov, zároveň máme Američana, dátového analytika, ktorý má skúsenosti z high school basketball aj z university basketball, ktorý bude zároveň pracovať v akadémii. Máme litovského trénera zo Žalgirisu Kaunas z rezervného tímu, ktorý dostal ponuku od Eurocupového tímu, vybral si Prievidzu. A to znamená, že dnes na tréningu to vyzerá tak, že 8:30 majú poradu so staffom, každý dostane úlohy, začína tréning, na jednej strane pracujú bigmeni s 2-3 trénermi, na druhej strane pracujú rozohrávači s 2-3 trénermi, a ďalšia skupina pracuje v posilovni s 2 španielskými kondičnými trénermi a tak ďalej. Že začíname byť naozaj seriózna organizácia z hľadiska staffu. Zároveň, čo sa týka staffu, chceme predchádzať zraneniam. To znamená, posilnili sme stav aj čo sa týka fyzio, posilnili sme vybavenie klubu ja som povedal, chceme predchádzať zraneniam. Minulý rok sme boli ako polná nemocnica. To nie je výhovorka. Keď raz máte významnú časť kádra zranenú, a to nás postihlo proti Leviciam. Levice hrali skvelý basketbal. Ja si nepamätám, kedy som ich videl hrať lepšie. Zaslúžene boli majstri, klobúk dole. Tam nemáme čo riešiť. V momente ale, keď vy máte zraneného Jamesa Bishopa, ktorý bol najväčšou hrozbou z perimetra. Máte zraneného Treya Thomasa. Máte zraneného Jadona Lewisa, ktorý bol jeden z najlepších obrancov a zároveň podľa štatistík tretia najväčšia hrozba z perimetra. Nigel Smith tam skackal ako kobylka, mal achilovku. A takto idete jeden po druhom. Zoberte si Real Madrid. Keby Real Madrid mal zraneného Campaca, Hezoniu a Deka, čo by uhrali? Neuhrali by nič. To znamená, že až takto kruté to je, to znamená, chceme predchádzať zraneniam. Urobte mi zoznam vecí, ktoré nám pomôžu predchádzať zraneniam. Od všelijakých nafúkovacích nohavíc, elektroliečba, potrebujete šamana, doneste šamana, ja ho zaplatím, aby sme predchádzali zraneniam, aby sme boli zdraví. Ako v Spojených štátoch hovoria, the biggest ability is availability. To znamená, že my potrebujeme tých hráčov, aby boli k dispozícii. To je kľúčové. A to všetko išlo do peňazí. To si treba uvedomiť, že minulú sezónu takto máte lavičku hráčov a nad nimi bola samostatná lavička zranených hráčov. Takže toto je to, do čoho sme veľmi investovali, čím sme výrazne posilnili akadémiu, na to nám bude záležať. No a postupne potom sme začali pracovať na výbere hráčov. Keď hovoríme o výbere hráčov, začíname prioritami a to je Slovenská Kostra. Keď hovoríme o Slovenskej Kostre, tak si to poďme porovnať. A minulý rok sme na pozícii 1-2 mali Dalibora Hliváka a Dalibor je dnes druhý najskúsenejší po Marekovi Jašovi
Je už stálicou, my ho považujeme za prievidžana, je tvárou organizácie a veľmi dôležitá súčasť reprezentácie. Jemu samozrejme vznikne najväčšia konkurencia. My ho postupne chceme dostávať do takej pozície, ako je Sergio Llull v Reále Madrid, skúsenosť, leadership, pracovná etika, to všetko on má a to potrebujeme rozvíjať. On musí byť viac hlas. On to vie, ja som s ním mal rozhovor, my potrebujeme viac, aby aj Slováci boli tí lídri, aby to nebolo len, že sme nejaký prílepok, nejaká súčasť nejakých importov, ktorí... Tak to je. Oni sem prídu na rok a s vysokou pravdepodobnosťou tu už nebudú, ale vy tu budete, chlapci. To znamená, vy musíte byť ten hlas tej šatne, vy musíte byť tí kľúčoví a rovnako tak na ihrisku. A ďalej chceme rozvíjať a pracovať s Davidom Novákom. David má ohromnú mieru talentu. Chceme, aby si viac veril. My vytvárame prostredie, kde neboj sa vystreliť, neboj sa urobiť chybu. Nikto ťa nedá dole za to, že ty si spravil chybu. Proste keď nechceš strieľať, tak choď hrať šachy. Ako hovorí Trinkieri. Proste nikto na teba nebude ukazovať prstom za to, že si vystrelil. Nedáš, tak vybojuj, ubráň, doskoč, hej, ale buď neúprosný, ale neboj sa vystreliť. Na pozícii 3 bude Matúš Hronský a my sme na pozíciu 3 nepodpísali žiadneho importa. Máme hráčov, ktorí to vedia hrať, keby bolo treba, ale chceme na pozícii 3 rozvíjať, máme tam 3 Slovákov a to je Matúš Hronský, David Novák, keď bude treba, je tam Marek Jáš, ktorý, ja som prekvapený, po zranení Marek Jáš je vo výbornej forme, má výborné výsledky, kondičné, atletické, prišiel som sa pozrieť na tréning a on tam dankoval. Teda Marek Jáš má renesanciu, jak za mladá. Zreje ako víno. Mokráň na pozícii 4 a bude mať predovšetkým obranné úlohy, ale rovnako tak chceme, aby bol hrozbou z perimetra. No a Maroš Zelizňák na pozícii 5. K tomu máme mladých chlapcov, to znamená, my sme obnovili zmluvu s Hričom, chceme ďalej rozvíjať Ivanka s Kokavcom, máme tam a diskutujeme s vysokým hráčom 2,6 m s Cabanom, to znamená, máme veľmi silné slovenské jadro a ako ste povedali, ja si nepamätám, kedy naposledy také silné slovenské jadro bolo v Prievidzi. To je veľmi silná a dôležitá časť pre fanúšikov, že vidia aj, že vlastne sú tam prievidžania, prievidskí odchovanci a už tam teda radíme napríklad aj Dalibora Hliváka. Takže to je tá slovenská kostra týmu. No a potom vlastne prichádzala tá druhá časť, tí zahraniční hráči. Aké typy hráčov ste tento rok hľadali, aby vhodne teda doplnili tých Slovákov, ktorých máme na každú pozíciu a kde boli pre vás také tie priority alebo podľa čoho ste vlastne vyberali tých hráčov? Lebo viem, že Matt Haufer mi spomínal, že vždy má tak zoznam 30, 40, možno 50 hráčov na každú pozíciu, potom to postupne prechádza tým sitom. Aké boli priority tento rok? V prvom rade, ako som povedal, priority boli predovšetkým postaviť silné slovenské jadro. To bola priorita. Zároveň sa musíte pozrieť na budget, ktorý sme teda zľahka navýšili do šatne. My sme minulý rok do šatne dali 400 000 eur. Tento rok sme to navýšili, pretože na konci dňa je to veľmi jednoduchá matematika. Čím viac peňazí máte, tým lepších hráčov si môžete dovoliť. A mňa fascinuje, ako tu vzniká narratív, že pomaly akože Prievidza tu má najväčší budget. To nie je pravda. A ten budget, ktorý my sme mali minulý rok, významným spôsobom bol ovplyvnený ďalšími nákladovými externalitami. To znamená, my sme postupne posilňovali stav, postupne sme do tých nákladov mali aj ďalšie veci. Pre všetkým marketing. Marketing bol extrémne drahý. Tento rok ho budem optimalizovať. Tak ako som povedal, som bol nováčik, to znamená, že ja sa to chcem naučiť. A ja rozumiem tomu, že keď sa niečo chcem naučiť rýchlo a dobre, tak to nebude lacné. Ale rozhodne sme neboli tým s najvyššími rozpočtami v šatni. Aj keď sa darí vytvárať tento narratív, že majster, alebo všetci idú k majstrovi len za polievku chleba s maslom a niečo pekné oči, to nie je pravda. To znamená, navyšujeme budget do šatne a my ho optimalizujeme a znižujeme na všelijaké také tie čačky, mačky a tie švašva a podobne. Hej? Vy sa musíte pozrieť na value for money, to znamená hodnotu za peniaze. Akých chcete hráčov v rámci možností, ktoré máte. Prvých hráčov, ktorí sme podpísali, boli Jalen Smith a Jonathan Messi. Jalen Smith je rookie. Jediný rookie, ktorého tento rok máme,
sme si ho vybrali a jeho parametre sú skvelé. Keď ho uvidíte naživo, on je skriňa, je vysvalený, je atletický. On vo fyzických testoch Sergiovi, nášmu kondičnému trénerovi zo Španielska, prekonal všetky rekordy. Ak sa vám zdalo, že Sage Tolbert bol minulý rok atletický a vyskočil a mal obruč na čele, tak tentokrát Jalen Smith je síce nižší, ale tú obruč bude mať na krku. A má rekordné čísla v jumpe z miesta, má rekordné čísla v odrazenom push-upe, má skvelé čísla. Jonathan Messi, ešte nám to musí ukázať na palubovke, ešte tam ide o ten basketbal, to sú všetko ako zatiaľ fyzické testy, ktoré má vynikajúce a ak sa nič nestane, tak ho čaká skvelá kariéra. Jonathan Messi sme ho stiahli z albánskej ligy, kde vlastne hneď prvú sezónu bol najlepším obrancom celej súťaže a zároveň MVP celej súťaže. Obidvaja mali vynikajúce ponuky z Nemecka. A ja len dám taký detail, že Mattovi Hauferovi písal športový riaditeľ napríklad z Karlsruhe, kde mu napísal, počúvaj ma, už sa rozhodni medzi jedným z týchto dvoch, nech si môžeme aj my zobrať. A on mu odpísal, že keď si Prievidza vyberá, v Nemecku sa čaká. On to berie osobne, keďže je Nemec. Nakoniec sme sa rozhodli ich zobrať obidvoch. Sú to podobné typy, ale zobrali sme ich obidvoch. Tento rok prioritou bolo mať výrazne viac ballhandlerov, tak aby aj v prípade neočakávaných udalostí typu zranenia a tak ďalej sme mali viac opcií a mohli hrať na perimetri, byť silnejší. Zároveň Jonathan Messi ako najlepší obranca albánskej ligy, ktorú netreba podceňovať, tam je veľa importov, hrá tam veľa Američanov, bude a má plniť úlohu toho defenzívneho stopera, tak ako ju mal plniť minulý rok Femi Odukale a neplnil. Zároveň je zaujímavé to, že v Spojených štátoch oni majú jedného trénera, oni sa poznajú, to znamená, že tam už je chémia. Ďalej sme podpísali na pozíciu 4, 205 cm vysokého pivota, výborného strelca Frankie Policelli. A ja keď som popozeral na tréningu, ja som ho nevidel minúť tou lavačkou ani jednu trojku. Je výborný a máme radosť, to znamená v kombinácii s Jakubom Okráňom máme trošku iné typy štvorok, ako sme mali minulý rok. Minulý rok sme mali štvorky Nigel Smith a Sage Tolbert. Boli atletickí, boli výborní obrancovia, neboli to najlepší strelci spoza perimetra. Tento rok to posilňujeme a tie štvorky budú silnejší z perimetra. Čo je zaujímavý taký referenčný bod, Policelli minulý rok premenil v britskej lige vlastne viac než 93 za sezónu, čo je skvelé číslo a pri veľmi dobrej úspešnosti. Britská liga, to teraz uvidíme, aj budeme hrať proti Británii kvalifikáciu. Britská liga má svoju kvalitu, má veľa importov, tam hrá veľa Američanov, to znamená, áno, aj to svedčí o tom, kam sme sa posunuli ako organizácia, že nie je to o tom, že by od nás odchádzali do Británie, my z Británie ťaháme a nie leftovers, žiadne zvyšky, žiadne omrvinky, berieme týchto hráčov. Takže posunuli sme sa. Ďalej, to sú traja, štvrtý podpísaný bol Amir Mohamed. Amir je chlapec, ktorého skúša do Prievidze Matt Haufer už 3 roky, ešte skôr ako som ja vôbec bol vlastne involvovaný v prievidskom basketbale. Ťahal ho ešte, keď bol v Kazachstane, potom sa tam stalo nejaké zranenie, vždy mu do toho niečo prišlo a niečo sa stalo, kde to nevyšlo. Tentokrát to vyšlo. Sme za ňo veľmi radi. Matt ho, ako som povedal, chcel už 3 roky. Zároveň Amir Mohamed nám pomohol pri nábore poslednej skladačky a to bol point guard. Skôr ako ale prejdem k point guardovi, tak aby divák rozumel, tento rok dávame viac peňazí do pozície centra a do pozície point guarda. To znamená, že centrom je Jared Coleman Jones. Už pred rokom sme ho chceli. Samozrejme to sme nemohli súťažiť so Slaskom Vroclav, Eurocupový tím, ktorý ho stiahol. Následne potom on hral v Srbsku. A má rovnakého agenta ako Noah Reynolds. Noah Reynolds dal tie najlepšie referencie na Prievidzu, takže nakoniec najprv to vyzeralo, že nie, že nemáme šancu, ale nakoniec tie negociačné schopnosti Matta Haufera pomohli k tomu, že Jared Coleman Jones je v Prievidzi. Je u nás rád, mne sa on veľmi páči, on je taký, Američania to volajú swagger, taký akože náušničky, taký ako frajírek, ale v dobrom slova zmysle.
a okamžite tak nejak prenikli do komunity a jemu sa páči v Prievidzi, jemu sa páči to, že je to menšie mesto, nemá žiadne distraktory, že teda je to basketbalové mesto, že ho ľudia zdravia, že sú k nemu slušní. Viete, Sage Stolberg sa napríklad sťažoval, že v Poľsku mal veľa skúseností s rasizmom. To znamená, toto je ďalší dôležitý prvok, aby sa tí hráči cítili dobre, aby sa cítili prijatí, aby to okolie im prejavovalo náklonnosť, že teda áno, ste tu vítaní. Pretože keď sa necítite niekde vítaní, nemôžete podať dobrý výkon na palubou, keď to sa snažíte odtiaľ odísť čo najskôr. A v Kanianke napríklad mali tréning na outdoorovom ihrisku a Jared skočil do Kanianského jazera a ukázal nám, ako je plávať ako Michael Phelps. Je to výborný chlapík. Povahovo sú oni veľmi dobre všetci. No a posledná skladačka point guard, Christian Eugene, hral, my sme ho chceli samozrejme už asi 2 roky. Pred 2 rokmi hral za Rapid Bukurešť a dominoval v rumunskej lige, hral skvele. Minulú sezónu hral za FMP Beograd, Adriatickú ligu, zároveň hral semifinále srbskej ligy proti Partizanu Belehrad a nastrelal 22 bodov proti Izakovi Bongovi, ktorého ja považujem za jedného z najlepších obrancov Euroligy. A čo rozhodlo? A prečo to bolo komplikované? Komplikované to bolo preto, že mal veľmi lukratívny kontrakt z FMP Beograd ešte na 1 rok, čiže my sme ho vykúpili z tohto kontraktu, to je prvá vec. Druhá vec je, chcel väčšiu rolu, on ju v Prievidzi dostane, a on chce mať voľnosť, chce byť, aby sme boli zrozumiteľní, ja nehovorím, že to presne tak bude, ale povedzme, že by chcel byť takým prievidským Ricky McGillom. Hej? On tú možnosť dostane. Či sa to podarí, my mu k tomu budeme držať palce, v športe nič nie je garantované, preto len to prirovnávam, nechcem povedať, že to bude rovnaké. A zároveň, čo veľmi pomohlo, bolo interview. On si veľmi považoval interview s celým trénerským staffom, alebo teda s celým tým rekrutovacím staffom, to je Garrett Murray, Matt Haufer a Andrej Červenka, kde on videl a vnímal, nie každý Američan, nie každý hráč vám zaakceptuje ten drsný balkánsky prístup, kde tí tréneri nemajú problém vám nadávať, znižovať vašu dôstojnosť, nadávať na vašu matku a podobne. To nie každý môže a musí. Garrett Murray je slušný človek. Je veľký rozdiel, a teraz použijem F-word, je veľký rozdiel excitovaný pri timeoute povedať hey guys, play the fucking defense. Je to veľký rozdiel, ako keď niekomu poviete play defense you fucking bastard. To je veľký rozdiel. Hej? Vy sa nesmiete dotknúť jeho dôstojnosti. A aj Jared Coleman Jones nespomína s láskou na to. Hej? Kdežto Garrett Murray je vlastne, častokrát tí tréneri nevedia poriadne anglicky, nerozumejú im, málo sa s nimi rozprávajú, útočia na ich dôstojnosť, vytvárajú extrémny tlak. Treba to stále vnímať, že to sú mladí chalani, ale a nie vždy je ten prehnaný tlak sa stretne s výsledkom. A tretia dôležitá vec, Amir. Oni spolu hrávali na univerzite v Alabame za Troy, kde vlastne práve táto univerzita urobila príspevok, kde vlastne ukázala týchto dvoch brothers in arms, týchto bratov v zbraní, že teda sú reunited overseas, cez more, že teda hrajú na Slovensku a tam je ďalšia chémia. A ešte jeden detail, a to je, že Jonathan Messi hral v Texase, pretože on je z Houstonu. A aby sme si to vedeli predstaviť, že oni hrali na strednej škole, kde teda tá obec mala 2 stredné školy. Povedzme, že taká handlová v Texase a tam sú 2 stredné školy a teda za jednu hral Messi a za druhú hral Christian Eugene. A teda sme zisťovali, že ako to tam bolo a ten Messi vlastne hovorí, Eugene bol starší, takže ja som k nemu vzhliadal už vtedy, ale ten svet je malý a ako sa nám to krásne stretlo v Prievidzi. Naozaj nie je zvykom, aby na Slovensko do Prievidze prišiel hráč, ktorý minulú sezónu pôsobil v Eurocupe, prípadne v ABA lige, sú naozaj špičkové súťaže v rámci Európy. Boli práve toto také tie najťažšie podpisy na dotiahnutie? Najťažší podpis bol práve teda ten Christian Eugene. Bolo to veľmi komplikované, týkalo sa to aj buyoutu, zároveň s nami o ňoho veľmi súťažilo FC Porto. A nakoniec to dopadlo tak, že a všetky tie dôvody, ktoré som použil a významne nám k tomu pomohol aj Amir. A teraz keď si vezmete, že Amira chcete 3 roky, podarí sa to a zároveň je tam tá príjmová externalita v tom, že on nám pomôže s náborom Eugena, ktorého sme chceli tiež.
poviem to inak a tak trošku pikantne, že na palubovke sme porazili Sporting Lisabon, v diplomácii sme porazili FC Porto a ak postúpime v Európskom pohári FIBA, tak nás čaká Benfica Lisabon do tretice, takže prepojenie s portugalským basketbalom. A čo je treba povedať, že FC Porto nakoniec na jeho pozíciu podpísalo angolského rozohrávača, ktorého sme práve teda proti Slovensku videli. A my sme veľmi radi, že sa nám to podarilo. Bolo to náročné, bolo to komplikované, ale podarilo sa to. Ďalší hráč, ktorý bol vlastne súčasťou angolského výberu, hral za Sporting Lisabon, aj predtým u nás Prievidzi, čo tiež svedčí o tom vlastne, akú kvalitu súperov sme tu v priebehu roka videli. Spomenuli ste určite tú hernú stránku, ale veľmi dôležitá časť je aj ten charakter tých hráčov a Matt Haufer, Gareth Murray to spomínajú vlastne pri každej posile vždycky, aký je pre nich dôležitý charakter a čím ich vlastne ten hráč zaujal. Gareth Murray má také svoje pravidlo, ktoré môžeme voľne preložiť ako žiadne problémové typy, jednoducho nechce vidieť vo svojom tíme. Viete si predstaviť, že by ste podpísali do týmu hráča, kde máte nejaké pochybnosti ohľadom tej charakterovej stránky, ale je tam zaujímavý ten herný upside, alebo jednoducho to je pre vás no-go, že ten charakter je taký dôležitý? Minulý rok tam boli nejaké otázniky, predovšetkým pri tom Michael Brown-Jones. A my sme podpísali z Ole Miss, čo je špičková univerzita. On mal byť pre nás akože extrémne silná štvorka a vlastne tam boli tie red flagy malinké, na začiatku už pri tých interviu a tak ďalej, on tam bol stále nejaký odutý hneď od začiatku, boli tam nejaké problémy. Nakoniec všetky dôvody, to bolo ono, hej, že on nám vlastne jedného pekného dňa prišiel, oznámil, že končí, kúpil si letenku a nikomu nič nepovedal, odišiel. A keď sme to potom zisťovali od jeho agenta, ani jeho agent na to nevedel prísť, že čo sa vlastne stalo. On tam rozprával o tom, že tamtí boli z New Yorku, on z Filadelfie, tam bol nejaký hejt, potom mu vadilo, že má krátku posteľ, potom mu vadilo, a odtedy to voláme, že cintorín, lebo jemu vadilo, že bol blízko cintorína. My vieme, že on bol muslim, či mu tam vadili kríže, to ja neviem, ale ja za to nemôžem, že Komanči kedysi stávali fabriky a cintoríny v centre mesta, veď na konci dňa v Prievidzi ja mám dom blízko cintorína a nehádžem sa kvôli tomu o zem, proste it is, tak to je. On potom išiel do Azerbajdžanu. Azerbajdžan je moslimská krajina, takže my sme čakali, že možno to mohol byť problém, náboženstvo. Nakoniec tam bol tiež 2 týždne a nakoniec sa skončilo tak, že on má nejakú mentálnu poruchu, sme zistili, s odstupom času, keď sme sa bavili s jeho agentom. Jeho agent ho škrtol zo svojho zoznamu, nespolupracuje s ním. A dnes už by sme si na to dali extrémny pozor. To znamená, v momente, keď nám tam skočil nejaký malý red flag, taká tá červená vlajočka, že toto by mohol byť charakterový problém, radšej ho nechceme. Viete, veľmi náročné nájsť hráča, ktorý vie byť drsňak na palubovke, ale vlastne mimo tej palubovky je to slušný človek. Väčšinou tí slušní ľudia sú veľmi slušní aj na palubovke a tým pádom, viete, Michael Jordan nebol slušný na palubovke, Kobe Bryant nebol slušný na palubovke, to neboli tí nice guys. Viete, nice guys nie sú víťazi. A potom tí, čo nie sú nice guys, že sú drsní na palubovke, tak sú potom väčšinou drsní aj mimo palubovky, aj v tom bežnom živote a sú vlastne problémové typy. Ja tieto problémové typy volám Balotelli. Každý tréner si myslel, ako dokáže zvládnuť Balotelliho, ktorý vo futbale bol úžasný talent. Ako hráč do 21 rokov, jeho volali Čierny Messi, že vlastne bol svetový hráč do 21 rokov. Nakoniec sa pozrieť, ako skončil. Hej? Okrem toho, že všade, ja hovorím, dáte hore ten dres, why always me, prečo vždy ja, tak to je presne ty Balotelli. Že to sa nedeje tebe. Hej? Neháď sa do pozície obete, to sa deje kvôli tebe, pretože ty si takýto charakter, pretože ty priťahuješ problémy. A nechceme Balotelliov. Proste majú jasné pravidlo, akým spôsobom náborovať hráčov a voláme to 3C. Tie 3C znamená competence, kompetencia, character, charakter, chemistry, chémia. Tieto 3 veci musia fungovať. Keď hovoríme o skratkách, tak použijem ešte jednu. Coach Trinkieri, ktorý trénoval Žalgirise Kaunas a teraz podpísal PAOK Solún, skvelý odborník, veľmi, veľmi známy tréner, tak to nazval, že pri nábore odmietajú hráčov, kde to volajú tzv. 4S. A že tie 4S v momente, keď sa nejaké objaví, tak takého hráča nechcú. A tie 4S znamenajú soft, mäkký, a vy môžete byť soft mentally, or soft physically. On je Talian, takže to tak ako s takým prízvukom to rozprával. Čiže aj mentálne, aj fyzicky. Slow, pomalý, selfish, sebecký, stupid, hlúpy. Že ako náhle sa objaví nejaké toto S, tak ho nechcú.
A ja som to poslal Mattovi Hauferovi. A Matt Haufer je veľmi vtipný človek a on mi odpísal, že pred pol hodinou mi to poslal Gareth Murray. Tak tebe napíšem to isté, čo som napísal jemu. Chlapci, keď tu platíme hráčov menej ako 10 000 eur mesačne, tak si nájdite S, s ktorým viete žiť. A vybavené. A teraz, keď si to uvedomíte, tak boli zápasy v minulej sezóne, kde sa nejaké to S objavilo. Proste tak to je. Tak to je. My si nemôžeme dovoliť platiť hráčov 100 000 mesačne, 200 000 mesačne, tam vy odstraňujete tieto S. Aj? Zoberte si, keď som spomenul coach Trinkieri podpísal PAOK Solún a prvý hráč na túto sezónu, ktorého podpísali Jedy Osman za 9 miliónov eur na 3 roky. 9 miliónov eur na 3 roky. Uvidíte, budeme spomínať na to, že sme PAOK Solún mali v Prievidzi tak, ako pamätníci spomínajú na Barcelonu. Naozaj to boli veľké súboje opäť aj v tejto sezóne v Európskom pohári FIBA. Veríme, že ďalšie veľké duely nás čakajú aj v tomto ročníku a ten tým je zložený naozaj veľmi zaujímavo. Príprava už sa teda rozbehla, o pár dní vlastne čaká mužstvo aj prvý prípravný zápas v Česku. Aj celkovo to zloženie prípravy vyzerá atraktívne, sú tam kvalitní superi, či už teda začneme Českom, potom Rakúsko, Maďarsko, Poľsko, čo je ale také sklamanie pre fanúšikov, že jediný prípravný zápas na Slovensku odohráme v Piešťanoch, ale bude to ten atraktívny superpohár, veľká novinka a možno získať prvú trofej sezóny proti Leviciam. Ako hodnotíte tú skladbu tých našich prípravných zápasov, akej kvalite superov vlastne budeme čeliť a skúste aj priblížiť to, čo zaujímalo mnoho fanúšikov, prečo tento rok nebude prípravný zápas aj doma v Prievidzi? Nás to mrzí, my sme veľmi chceli prípravné zápasy doma v Prievidzi. Žiaľ, musíme rešpektovať to, že víkendy v športovej hale sú obsadené. Ako som povedal, športová hala nám nehovorí pane. My sa musíme vedieť prispôsobiť. Na druhú stranu treba povedať, že športy typu karate, korfbal a podobne, ktoré tie víkendy majú teraz obsadené, tak zase sa prispôsobujú nám počas sezóny. Takže treba byť férový v tejto veci. Keby to bola naša facilita, tak samozrejme sme doma. Toto sa nám nepodarilo. A v tých termínoch, kde sme mohli mať voľnú halu, zase vtedy tie týmy, s ktorými sme chceli hrať, nemali možnosť. Na druhú stranu, keď vás pozve majster Maďarska na turnaj, vysoko kvalitne obsadený, to sa neodmieta. A ponúkali sme Slasku Vroclav, že by mohol prísť na prípravný zápas. Už to bolo blízko, ale nakoniec oni dostali ponuku od London Lions v Británie, do Londýna, kde bude hrať aj Žalgiris Kaunas, no a to sa ospravedlňujú, že to sa neodmiete, takže išli tam. A túto nedeľu nás čaká prípravný zápas v Novom Míčine proti Ostrave. Veríme tomu, že nás to veľmi dobre preverí, a budú sa mať možnosť ukázať importi, ale predovšetkým bude sa mať možnosť ukázať a očakávame, máme veľké očakávania od Davida Nováka a zároveň od Jakuba Mokráňa. A Ostrava je veľmi kvalitný tím, podpísali veľmi kvalitného centra, veľmi kvalitného rozohrávača, teraz v príprave rozbili Olomoucko, takže to bude ťažký fyzický zápas, pretože napríklad Jalen Smith je prekvapený z toho, aká je Európa fyzická. Zároveň musíme mu dať na neho pozor, čo sa týka krokov. To je Noah Reynolds, minulý rok to bolo to isté. Vždy, keď tí chlapci urobia kroky, lebo urobí otvorený vnik, doskočí na tú istú nohu odrazovú, vždy poviem welcome in Europe, takže Američania, ktorí už sú nejakú tú sezónu v Európe, tak mu vysvetľujú, hej, že ako je, čo je faul, čo nie je faul, kedy môže hrať takto fyzicky, kedy nemôže hrať takto fyzicky, čo má očakávať. Takže toto bude veľmi dobrým preverením. Zaujímavosť je Gorník, pretože Gorník nás pozval na základe skúsenosti s nami z minulého roka. Minulý rok to bol presne ten slávne, neslávny zápas, my sme museli rešpektovať požiadavku Gorníku. Požiadavka Gorníku bolo, že chcú hrať za zavretými dvermi a nechcú, aby boli akékoľvek streamy, akékoľvek informácie a ani o výsledku toho prípravného zápasu von. Fanúšikom sa to nepáčilo, rozumieme tomu, ale my sme požiadavku Gorníku rešpektovali a keď niečo obetujete, tak môžete očakávať nejaký reward, nejakú odmenu za to a to sa podarilo. Gorník nás na základe dobrých skúseností s nami nás pozval aj tento rok na turnaj, kde bude aj Zielena Gora, čo je vlastne vicemajster Poľska, pravidelný pohárový účastník z Poľska, takže vysoko kvalitne obsadený turnaj a na betón. Majster Maďarska a vicemajster Poľska nás veľmi dobre preverí pred sezónou. Spomenuli ste Superpohár. Je to nová súťaž, respektíve nová trofej vyhlásená Slovenskou basketbalovou asociáciou. Nikdy sa Superpohár na Slovensku nehral.
Zároveň treba ale povedať, že je to veľmi cenená trofej v zahraničí, veľmi cenená trofej vo futbale, veľmi cenená trofej v basketbale, kde teda víťaz pohára hrá proti víťazovi ligy. Nemáme s tým skúsenosť, je to nové, ale takisto tenis nemal skúsenosť so svojou účasťou na olympiáde. V 1988 tiež tak skepticky sa každý na to pozeral. Olympiádu v Soule vtedy v mužskom tenise vyhral rodak z Bojnic Miloš Mečíř, čo by za zlatú medailu v tenise dal Roger Federer. Preto napríklad, keď sa objavil na olympiáde golf v 2016 v Rio de Janeiro, už to nikto nepodcenil a všetci vedeli, že raz to bude veľmi cenená trofej a všetci bombardéri do toho RIA prišli a chceli tú medailu vyhrať. To znamená, že my berieme túto súťaž veľmi vážne, chceme to vyhrať. Je to hneď prvý cieľ sezóny, pretože to neznamená, že sa to podarí. Levice majú vysokokvalitný káder, dokonca podľa Meta Haufera do importov tento rok vrazili viac ako vrazil Bamberg. A to znamená, že Levice to myslia veľmi vážne s obhajovou titulu, idú do toho naplno. My pôjdeme do toho zápasu s plným rešpektom, ale zároveň s tým, že to chceme vyhrať a chceme byť historicky prvým víťazom Superpohára, čo by nám už nikto nikdy nevzal. Čakajú nás, verím, že veľké zápasy v priebehu tejto sezóny, taký okrem Superpohára, prvý veľký vrchol tej sezóny príde v kvalifikácii Európskeho pohára FIBA v závere septembra dvojzápas, ktorý začneme na chorvátskej pôde. V Samobore, čo je prekvapenie chorvátskej ligy z toho minulého ročníka, klub so zaujímavým príbehom, ktorý vlastne pri premiére v najvyššej súťaži sa umiestnil veľmi vysoko, mal tam veľmi dobré zápasy s neskorším majstrom a našim superom Cibonou Záhreb. Porazil ale napríklad aj Sedevitu junior, čo bol tiež náš super v Európskom pohári FIBA a bude to taký nevyspytateľný protivník do tej kvalifikácie. Áno, chcem povedať to, že minulý rok sme sa rozhodovali na začiatku sezóny, že či sa prihlásiť do Severoeurópskej ligy EMBL a mať istotu skupinovej fázy, alebo ísť do pohára FIBA a hrať kvalifikáciu, čo je vždy lotéria, je to obrovské riziko. Dokonca som voči tejto otázke vystavil našich partnerov a sponzorov. Dávate do klubu peniaze, keby to bolo na vás. Nedostal som jasnú odpoveď. Viete, prebrať zodpovednosť, urobiť rozhodnutie je náročné. Kritizovať potom to rozhodnutie, keď to nevíde, je jednoduché, ale sponzori boli veľmi opatrní. A tam som sa musel vrátiť ku svojmu kompasu v úvodzovkách. To znamená, čo bol dôvod? Prečo som vstupoval do slovenského basketbalu? Aby som mu pomohol. A slovenskému basketbalu pomôžeme viac, keď pôjdeme hrať kvalifikáciu FIBA ako EMBL. EMBL pomôže klubu, ale nie slovenskému basketbalu. A to sa potvrdilo. To znamená, že nám sa podarilo postúpiť, nám sa podarilo uhrať skupinu, takže sme postúpili medzi najlepších 16 a ešte tam uhrať víťazstvo proti Sportingu Lisabon, kde som sa naučil, ako funguje vlastne výpočet tých koeficientov, kde vy s čím vyššieho koša porazíte supera, Sporting bol z prvého koša, s čím vyššieho koša porazíte supera, tým viac bodov do toho pomyselného rebríčka FIBA tej krajine ide. A my sme nahrali dostatočné množstvo bodov na to, aby Nitra tento rok mohla hrať priamo v skupine. Bola už nasadená v skupine a nehrala kvalifikáciu. My musíme rešpektovať žreb, ten hovorí, že musíme hrať kvalifikáciu, sme nasadení. Prvýkrát v kvalifikácii sme papierový favorit, bude to nová pozícia, s takouto pozíciou sme my sa nikdy nečelili a ideme do toho all-in. To znamená, že my dokonca, myslím, že jeden alebo dvaja hráči majú dodatkovú klauzulu v zmluve, ak nepostúpime, môžu si hľadať iný klub. Pretože chceme postúpiť, chceme hrať Európu, dáme do toho všetko, ideme hrať do Zagrebu na štadión Dražena Petroviča, s čím už máme skúsenosť, už máme tam niečo odohraté a ako som povedal, to je extrémne dôležitý cieľ sezóny, to znamená postup do hlavnej skupiny. A ak postupíme do skupiny, tam nás čakajú ťažké váhy a cestovateľská skupina. Mali by sme tam Ženevu zo Švajčiarska, mali by sme tam Bakenbers, majster Dánska, pokiaľ by sa nekvalifikoval do BCL. Mali by sme tam tým z Azerbajdžanu, mali by sme tým z druhej najkvalitnejšej kontinentálnej ligy v Európe, a to je z Turecka, Denizli, a Benfiku Lisabon. A to je to, čo som pánovi Kováčikovi, konateľovi BC Prievidza hovoril, my sa tak zdvorilo oslovujeme šéfkom. Hovorím, šéfko, ste si vedomi toho, že píšeme históriu? Tak ako ľudia pamätajú Barcelonu, tak raz budú pamätať tieto týmy, že čo sa tu darí, tie Cibony a Paoky ale poviem ešte taký detail, keď sme sedeli na káve
s pánom Chrenkom, tak on hovorí, Janičko, ja som taký rád, že mi sem nosíš tie európske týmy. Vieš, mňa už nebavia tie Svity a Lučence a ja si vždy použil taký výraz, ja si vždy požužňam, keď môžem vidieť tie rozdielne európske štýly basketbalu. Spomente si na Kutaisi, to bol úplne iný štýl, Bilbao, úplne iný štýl, PAOK, úplne iný štýl. Takže áno, chceme byť aktívni v Európe a treba povedať, že je výborné, že aktívni v Európe sú viacerí v rámci Slovenska, že už to nie sú len Levice, už k tomu pribúdajú aj teda ďalšie týmy a je to pre slovenský basketbal len dobre. A teraz by som rád porovnal, aby sme si boli vedomí, že ako a kam sa slovenský basketbal klubový posúva. Niekde musíte začať. Pred 6 rokmi, v roku 2020, sa odhlásil z ligy Komárno a v lige bolo 7 tímov. Dnes začína ligu 11 tímov a len Slovan Bratislava bude mať väčší rozpočet ako všetkých 7 tímov vtedy dohromady. Obrovský rozdiel. A kam sa ten slovenský basketbal posúva a to znamená pre divákov, že nás čakajú veľké večery na domácich palubovkách v rámci najvyššej slovenskej súťaže typu z SBL. Veríme, že nás čakajú opäť aj veľké európske večery a s tým vlastne súvisí aj možnosť pre fanúšikov, ktorí chcú byť na každom domácom zápase, aby si už teraz zaistili permanentku, ktoré už sú v predaji a je to pre nich naozaj skvelá príležitosť ako vlastne už pred sezónou ukázať tú podporu ešte predtým, ako sa vôbec odohrá prvý zápas. Čo to znamená aj pre ten klub, keď cíti takúto podporu od fanúšikov? Pre nás je to spätná väzba. Je to spätná väzba, že ten fanúšik alebo sponzor nám dáva najavo, že teda oceňuje prácu, ktorú robíme. Je to dôvera. My si musíme zaslúžiť tú dôveru, to znamená, áno, dôverujem, že keď peniaze dám do toho klubu, tak sa nestratia, tak budú dobre použité, tak ich dáte do šatne a to bol môj prísľub, že teda tie peniaze od sponzorov všetky pôjdu do šatne, nemusí sa nikto trápiť, či to išlo na nejakú tanečnicu, na nejaké zimné pneumatiky alebo nejak neefektívne použité, všetko to ide do šatne. A za to sme vďační sponzorom, že teda niektorí z nich nám navýšili príspevok. Čo sa týka permanentiek, aj to je prejav dôvery a uznania zo strany fanúšika a hrdosti. My čakáme, že vlastne ten fanúšik bude hrdý na to, že áno, máme tu silné slovenské jadro, máme prievidské jadro, že to sú Prievidžania. To, po čom vlastne to prievidské srdce volalo a pišťalo, čo chcelo, tak sa snažíme naplňať vo vedení klubu. A zároveň by som chcel vyzvať, že vlastne tá obyčajná permanentka je len na základnú časť SBL a my veľmi oceníme, keď nám ten divák prejaví dôveru a kúpi si permanentku hrdý fanúšik. Chceme dať urobiť také náramky na ruku, aby sa odlišili, aby bolo vidno, aby boli pyšní na to, že teda sú hrdí fanúšikovia, kde teda výhodou je, že to má aj na zápasy playoff a zároveň európske večery, takže ak si to môžem dovoliť, by som rád vyzval fanúšika, ktorý si kúpi bežnú, obyčajnú permanentku, že prejavte nám dôveru, dajte nám šancu, kúpte si tú, upgradenite si ju na hrdého fanúšika. A ďalšia výhoda, ktorú tým získa, že 8. septembra máme stretnutie s hrdými fanúšikmi a budeme robiť predstavovanie tímu, kde teda je to tzv. Meet and greet, to znamená, viete sa stretnúť s celým staffom, tímom, hráčmi, urobiť si fotku, získať podpis ešte pred sezónou. Chceme toho hrdého fanúšika ešte viac vtiahnuť do toho diania, do toho tímu. A poslednú vec, ktorú chcem povedať, je, aby aj fanúšik vnímal a sledoval, kto prievidský klub sponzoruje. Aj to je forma podpory. Nie len to, že si kúpim lístok, že si kúpim permanentku, že som sponzor, ale aj to, že nakupujem tovary a služby od sponzora, ktorý vlastne dáva peniaze do toho klubu. My musíme byť trpezliví. Ja osobne musím byť trpezlivý, ale verím tomu, že raz si zaslúžime to, že to bude česť sponzorovať prievidský basketbalový klub, že to bude značka, že vlastne bude zvýšený dopyt zo strany sponzorov byť spojený s touto značkou, že to bude honor v rámci regiónu, že teda aj tí klienti, zákazníci našich sponzorov to budú tak brať a budú to vnímať ako prioritu. Ak sa rozhodujem medzi 2-3 spoločnosťami, kde kúpim tovar alebo službu, tak sa rozhodnem pre sponzora BC Prievidza. To sú veľmi zaujímavé informácie aj pre fanúšikov a aj benefity, ktoré ponúka napríklad permanentka hrdý fanúšik, keď si spomeniete pred minulou sezónou, kto by to bol povedal, že v priebehu niekoľkých týždňov tu budeme v Prievidzi hostiť Bilbao,
PAOK Solun a Sporting Lisabon a ako sme už počuli, tak aj tento rok to vyzerá veľmi zaujímavo s tým potenciálnym menoslovom súperov do skupinovej fázy. Ten čas je už neúprostný, ja verím, že na viaceré témy ešte nadviažeme v priebehu ročníka, ale na záver ešte poďme sa aspoň v skratke dostať k téme ambícií pre túto sezónu, čo je samozrejme niečo, čo každého fanúška zaujíma, s akými ambíciami vstupuje klub do tejto sezóny. Vieme, ako to bolo minulý rok, chceli sme byť vyzývateľom v boji o majstrovský titul, zúčastniť sa Final Four slovenského pohára a dosiahnuť teda dobré výsledky aj v Európe, vôbec tam postúpiť, tam sa podaril ten nadplan. Tak ako to vyzerá s ambíciami BC Prievidza tento rok? Sme ambiciózni. Sme a budeme ambiciózni. Ja osobne by som napríklad nechcel pracovať s ľuďmi, ktorí nie sú ambiciózni. V momente, keď nemáte ambíciu, to sa len tak ponevierate a tým pádom vy vlastne v jednej organizácii ani nedokážete fungovať. Ambiciózni ľudia, ktorí majú vysoké nároky, v prvom rade sami od seba a následne od svojho okolia, nedokážu dlhodobo spolupracovať s ľuďmi, ktorí nemajú ambície a nevyžadujú, sú priemerní a nejak sa ponevierajú v akejkoľvek problematike, v akomkoľvek biznise, v tomto prípade teda v basketbale. Tie ambície sú jasne definované, to znamená, chceme vyhrať superpohár, chceme postúpiť do skupinovej fázy pohára FIBA, tam odohrať čo najlepšie, čo najviac. Tie týmy skladajú svoje rostre, to znamená, my dnes ešte nepoznáme tie kvality, to znamená, že uvidíme tie naše možnosti, aké sú, ale chceme reprezentovať slovenský klubový basketbal čo možno najlepšie a najviac. A určite chceme zabojovať o slovenský pohár, no a ako som povedal, chceme byť vyzývateľom tých veľkých, pretože Levice sú veľké. Je to 5-násobný majster. Slovan Bratislava, viete, to sa ťažko súťaží s ich rozpočtom. Majitelia Slovanu Bratislava bohatli na prvej vlne kuponovej privatizácie, keď ja som na gymnáziu v Prievidzi sa učil náuku o spoločnosti a vektory. Hej. To znamená, s tým sa ťažko súťaží. Nesťažujem sa, chceme byť vyzývateľ, chceme zabojovať, ide o šport. Takže, viete, ale treba počítať s tým, že viaceré týmy budú kvalitné. Nitra je vždy ticho, nikdy nič nepovie, ale Nitra má peniaze, má ambície, rovnako tak chcela byť majster minulý rok. Môže to byť len jeden. A tí ostatní čo? Sú babráci, neschopáci? Nie, proste to je šport. Výborný scouting, je vidno, že má Lučenec. Svoj káder zlepšuje aj ďalšie týmy. Handlová podpisuje solidných nováčikov, Košice podpisujú solidných nováčikov. Ja si myslím, že sa máme na čo tešiť a Slovenská basketbalová liga ide hore. Pred 2 rokmi skočila o významný krok vpred, to je jeden level niekde inde. A veľa ľudí má dojem, že vlastne tí noví hráči nie sú takí kvalitní, ako boli tí hráči predtým, a to je len preto, že vlastne dokonca skúsený divák má ten dojem, ale to je len preto, že už má zážitky s tými hráčmi, má ich osvojených, videli ich v mnohých úžasných akciách, prekonali rôzne rekordy. Ale môžem ubezpečiť, na papieri to vyzerá, že tento rok by sme mali mať silnejší káder, ako sme mali minulý rok, a ten minulý rok bol výborný káder. A Levice na papieri majú, zdá sa, ešte silnejší, určite drahší káder. O Slovane sa nemusíme rozprávať. To znamená, že vyzerá to tak, že Slovenská liga Nitra bude veľmi silná. A tá Slovenská liga postúpila ešte o level vyššie. Aj? Takže máme sa na čo tešiť. Aj z pozície nestranného diváka to sú všetko skvelé správy a veľmi sa tešíme na to, čo prinesie táto sezóna. Verím, že na to opäť nadviažeme aj v priebehu sezóny a pozrieme sa na tie aktuálne témy. Pán Miller, ďakujem za vašu účasť v dnešnom podcaste aj pre všetkých fanúšikov. Určite naďalej sledujte naše stránky BC Prievidza, aby ste boli v obraze, dozvedeli sa už výsledky prípravných zápasov a taktiež ešte zaujímavá informácia pre divákov v stredu 26. augusta budete môcť naživo vidieť tým na palubovke Prievidskej športovej haly na otvorenom tréningu, takže možnosť, keď nebude ten domáci prípravný zápas, aspoň takto sa prísť zoznámiť s tými hráčmi a vidieť ich v akcii. Ďakujem veľmi pekne. Zároveň chcem vyzvať fanúšikov na podporu 4. septembra na Superpohár. Klub bude organizovať výjazd a fanklub ide v plnej sile. A dúfame, že budeme môcť hneď na začiatku sezóny oslovovať prvú trofej. Určite chlapci sa na to tešia a máme sa na čo tešiť túto sezónu. Ďakujem pekne. Áno, do 31. augusta sa môžete nahlásiť na tento výjazd u Romana Kovačka. Veríme, že naozaj Piešťany sa stanú na chvíľu Prievidzou.